Prešove sa konala medzinárodná barmanská súťaž juniorov Eurocup. Už 23. ročník sa uskutočnil v hale pri hotelovej akadémii. Dvojčlenné družstva a jednotlivci súťažili v súťaži Klasik a súťaži jednotlivcov Flair. Obohatením 23. ročníka Eurocupu bola aj vložená súťaž baristov Slovak Barista Cup Junior 2015, v ktorom zvíťazila Adela Mondeková z hotelovej školy Jeseník. Najúspešnejšou reprezentantkou organizátora tejto súťaže hotelovej akadémie v Prešove sa stala Ivana Palgutová.